hovorila som ti o tej kolegyni, čo sa rozešla s priateľom, tak predstav si, našla nového. Laura má nového priateľa. Tak si hovorím, že to je nejak skoro, nie? 2 mesiace od rozchodu. Všetkým hovorila, že má pokrk chlapov, že chce byť sama. Ale mne to bolo akože nemožné, aby bola sama. Pretože nemôže stále chodiť sama. Vícka, ja ťa milujem. A ja teba milujem. Mne to bolo hneď divné, pretože nemôže byť sama, rozumieš? Povedala, že ona chce frajera, pretože chce chodiť na kavičke. Veď s nami môžeš chodiť na kavičky, prečo by si chodila s ním? Ale potom my máme pokrk neho, pretože on je absolútne nepoužiteľný. Stále rozpráva a ja nechcem, aby som sa s ním rozprávala. Ja to...